Vám by sa páčilo, keby ste, páčilo by sa vám, keby ste išli do lekárne a vás bude obsluhovať inžinier, a nie farmaceut? Ja som na to nikdy nerozmýšľal, že by som išiel si pýtať diplom toho predávača v lekárne, takže... Viete, to budete podľa toho, že vám vydá, keď si čo pýtate, to vám dôjde. Ak považujete, že máte na tieto informácie právny nárok, môžete si požiadať osobný úrad, prefektu FRSR o vydanie týchto žiadosť informácií. Keby ste ležali na operačnom ložku, chceli by ste, aby vás operoval inžinier alebo lekár? Keby som ležal na operačnom ložku, som dávno v narkóze a ani o tom neviem, kto ma operuje. Ja vám zaplatím bezplatné ošetrenie u inžiniera. A nebudete byť celým. Ďakujem, ja žiadne ošetrenie nepotrebujem, ja som úplne v poriadku. Nemusíme uspávať, tak bradavicu odstraníme a počo. Ale každý prejav vôle sa potvrdzuje písomne. Nie, vždy, ani podľa toto je tragédia, že zamestnanci práce dane nepoznajú tie postupy toho nového daňového poriadku. Mal by podpísať umluvu s stranami. Áno, či ináč všetko je neplatné. Postupujem súľať so zákonom, kolegne tam vás to pomôčili. Všetci ľudí postupujú súľať so zákonom, ako sa ukáže, že je to opak. Úkony súvisiace so spravodaním sú neverejné a nie ste oprávnení. Ja si to pozerám doma po večeroch a sa ukájam na tom. Takže tak. Písali sme prvú zápisnicu o splnomocnení pred hodinou. A teraz dodatočne niečo tam zase dopisujú, však pokojne. Ja, právny úkon je právoplatný až podpísom obuľa zmluvnými stranami. Toto jedna zmluvná strana chýba, takže nechaj to povedať. Má právo sa vyjadriť. Dobre. Takže podpíšeme zmluvu dneska. Kúpnu. Podal som právny úkon. Poplatný až podpisom obuľa zmluvnými stranami. Tuto jedna zmluvná strana chýba. Takže podpíšeme zmluvu dneska. Kúpnu. Podal som právnu. Dobre. Tam daň, tak... Porušili daňové tajomstvo? Držte sa. Porušili ste daňové tajomstvo? Odchádzam. Ďakujeme, že ste porušili daňové tajomstvo. Ďakujeme, že ste porušili daňové tajomstvo. Dobrý. Ďakujeme, že ste porušili daňové tajomstvo.